Vlastne všetko máme maxnuté. Bob Tverky ste dokonca tiež nevideli, takže aj tie vidíte teraz konečne v priamom prenose. U mňa na kanále, tak to bude v pohode. Takže čau všetci, ja som Boltaj a vy práve sledujete ďalšie videjko zo série Clash of Clans. Normálne som tak dlho netočil, že som sa zasekol v názve, ja neviem, ja som teraz momentálne točil strašne dlho, vy ste mali všetky videá predtočené, proste mali ste ich strašne moc a tak ďalej. Každopádne neviem, kedy toto videjko vychádza. Pre mňa je dneska 11.5. a ja som toto videjko ani pôvodne nechcel točiť, ale nakoniec to tu je, mám 4 builderov, je to príležitosť proste, ktorá sa neodmieta, budeme dávať upgrady, budeme upgradovať hradby, povieme si, čo nás čaká a tak ďalej a tak ďalej. Je to nejaká tá doba, čo som fakt netočil, takže ospravedlňujem sa, ak budem nejak výškovo zle, alebo budem mať proste zle mikrofón, alebo budem proste obraz, ja neviem, proste niečo a ja neviem. Ja nebudem zhrovať a poďme rovno do videjka. Ale ste radi, že tam nie je ten sponzor, čo? Haha, vy ste. Ja ťa vidím, ale stále mám ešte tú spoluprácu, lebo som nedal takto sponzora proste medzi to. Len proste budem rád, ak si kúpiš čo cez ty plieska. Každopádne takto vyzbieram Goldy, Elixiry a blablabla. Podporíš ma tým, keď si niečo kúpiš, čo je len aj 50 centov, je úplne lacné, takže asi tak nejak. Každopádne vidíte, že mám strašne veľa Goldu, Elixiru a Dark Elixiru. Dark Elixir bohužiaľ nemôžem nikde dať ani nič podobné. Proste v laborke nemám nič za Dark, úplne som kompletne maxnutý za Dark, teda keď sa doupgraduje táto posledná láva. Takže čakám na nejaký update, ale myslím, že v najbližšej dobe to nebude, tu mi niekto posiela invity a tak ďalej. Každopádne, ja neviem čo hovorí, fakt dlho som netočil. Asi možno týždeň aj pol som fakt netočil video, ty kokso, to je fakt brutálne. Každopádne, vy ste mi aj písali, že som zabudol na túto čiernu sochu ju sem dať, túto srandu. Takže aj ste mi písali, že mal by som si to zlaté prasiatko viac vážiť, lebo to je od môjho prvého donatora a tak ďalej. Ja som nepovedal nič také, že ja si to nevážim. Nie, že bych si to nevážil, ale povedal som akurát, že neviem, čo som už chcel povedať, ale nevadí. Ja tu teraz organizujem moju vodu. OK, takto to nechám, takto je to lepšie, není to úplne symetrické s tým stredom, lebo proste ja dúfam fakt, že to výškovo dobre. Ale jednoducho musí byť táto soška tu, lebo sa mi to nepáči, keď je to opačne. Každopádne, stále by nikto nedal donate, no dobre, to si zapamätám, idem na výškov účet, ktorý to tiež hrá celkom málo. Borice je veľká, ktoré sme nejakým spôsobom, neúplne výhrali, neúplne prehrali, je to lepšie ako v mašličkách, tam sme to dokazili. Každopádne, Miško, takto ťa zdravím ťa opäť, krásne pôjde, vyberáme ti kolektory. No a ty máš na sklade len Edraka, máš aj hogov, super čúper, takže máš hogov, super. Miško, ty si šier, ty máš vždycky pripravené to, čo, ty vždycky máš to, čo ja chcem proste na donate, to je úplne insane. Spell, máme spell, super čúper, môžeme sa prepnúť naspäť. No a čož mi pripomína, niekoľkokrát ma Frepo spavoval, za ktorého... Teda zdravím aj takto, inak ja neviem, kedy toto videjko vychádza. Vám možno vyjde po 25. Možno vám vyjde skôr ako 25. Možno vám vyjde, ja neviem. Možno vám aj nevyjde, ale myslím si, že to sa nestane. Každopádne, what to do, OK, give bonuses. OK, to dáme, give bonuses. No máme 6 bonusov, a to prehrať sa bolo, proste sme prehrali, vyhrali, takže je to super. Ja som neútočil všetky útoky. Ja osobne by som si ani bonus nezaslúžil, takže uvidím, že či si zaslúžim. Ale čo prvé spravím je Tomášovi, že dám bonus, pretože ho takto zdravím. Asi nesleduje toto videjko úplne, ale donatoval celú Clan War. Čož teda Clan War Vigu, čož som nepokopil, ďakujem ti takto. Soka Killer, na teba som stále nahnevaný, proste je to lepšie, že dal si 6/7 útokov, ale aj tak nehral si to, dosť málo to hraješ a tak ďalej. Lišiak 4/7, no 3 útoky zabudol, keď nikto sa nestará o to, aby líder dal útok. Hlavne, že keď niekto nedá útok, tak líder sa musí posrať doslova do písmena, sorry za výraz, tomu, aby napísal tomu týpkovi, že nech dá útok, ale keď ja nedám útok, to je v pohodičke, nikto mi nenapíše, ako neriešim, ja to nerobím nejaký problém z toho proste, ale... Mohli ste mi niekto napísať a každopádne to nevadí. Johnny mu dám bonus, pretože ten bol len v jednej CVL chudák, ja som na neho úplne zabudol. Ja som proste si myslel, že on to nehrá, že to hrá úplne minimum a on to pritom hrával dosť často. Vidlo chcel tiež bonus, respektíve nie, že chcel. Ja vždycky hovorím, že chcel, ale ja nepoviem prečo, neopodmiť. Zabudám vždycky povedať, prečo dávam tým ľuďom bonus. Takže hen tam som to vlastne dal. No a teraz sa ide rozhodovať. Mám ešte dosť bonusov. Nebudem dávať prvým, lebo tí majú proste nejak dosť tých hviezd. Dal by som sebe trošku, ja viem, 3 útoky, neútok, ale čo už. A budeme trošku spravodlivejší. Teraz. Vidlosovi sme dali. Tomu neviem, či som niekedy dával.
Beatlesovi by sme dali Pekka, Titan, ale čítam to Titan, nie Titan, pozor. Ako tu je Peťo, ale ten si nezaslúži. Takže rozhodujeme, ešte máme dve, jo, dve. Agent 007. Ten dával pekné útoky, ten stále útočil, proste. Ja by som mu možno aj dal bonus. Viem, že som hovoril, že prvým ľuďom nedám bonus, ale on tak fajnovo útočil, mal fajnový donate, aj Collider, proste. Ja mu dám bonus, no a posledný človek, ktorému dám bonus, bude asi pravdepodobne Adam, alebo 4/6 útokov. Ten typek išiel na chatu a tak ďalej. Pekka má len 3/3, ale má 7 hviezd. Pekku sme tu. Peke som nedával dlho odmeny, takže, alebo respektíve nikdy odmenu. Takže buď Pekka, alebo Adam. No a keďže Adam je maxnutý, alebo Pulsatrix, že by sa dal Pulsovi. Zdravím inak takto Pulsatrixa, ale vertikál, to nič. OK, viete čo, dáme to tomu Peke dáme. Nemá 8 hviezd. Bude, dáme to tým nižším, proste nech majú. Každopádne dáme, áno, OK, boom, máme odmeny, super, čuper, dobre. Stardvar, asi nie, dostal som 70. Ó, ďakujem, že mi dal líder odmenu, Už sa čo skoro blížime k tejto Master Stage, inak rozmýšľal som, že kúpim aj tu Champion Stage. Že jak prvú by som kúpil proste Champion Stage, ale pozrite sa, 620 pontov za 3 CVL-ka, to sú 3 mesiace, si zoberte, že 2000 to je 20 mesiacov, možno aj menej, dobre, menej jak 20 mesiacov, teda 10 mesiacov, tak som chcel povedať. Ale aj tak 10 mesiacov je sakra moc, to je proste kurdi moc. Marek, teraz nemôžem, teraz točím, takže ti nebudem odpovedať. Každopádne zdravím ťa. No a ešte predtým, než zaútočíme, tak dáme jednu hradbu takto navyše level za 6 miliónov, čo mi pripomína, že mi tých posledných 27 chýba do maxu. Čiže absolútne super, ale zaútočíme si najprv, pretože mám inú taktiku, mám Super Giantov. Ja som tak dlho netočil, že vy ste, ja už som v polovici Super Giantov a vy ste to nevideli. Každopádne, tu máme tak debilne rozmiestnené všetko, ale pôjdeme rush. Musí sa nám podariť proste Queenu dostať donútra, takže dáme takto. Dáme healerky, pôjde, dáme Rage, Poison. Takto 4 Wallbreakery, poď, rozbito, yes, je tam diera. Teraz by tam mohol ten šéfko ísť. Dáme sem Kinga a túto srandu. Budeme určite frizovať single Inferno, ktoré bude bolieť za chvíľu toho Kinga. Takže ho frizneme rovno. Queena, prosím ťa, ty ma neštvi. Tá už dneska ide asi 150 krát dokola. Vážne, ja vám pricám, že tá Queena, ja neviem čo robí v poslednej dobe. Ale tak brutálne ide do kolečka v poslednej dobe, že ja nechápem. No teraz sa otočíš. Teraz sa otočila, OK. Tam nemáme dosť toho zničeného, ale poďme, Eagle zničia minery, toto zničia tamto, boom. Royal Championku dáme sem, aby išla trošku z iného konca. Nebudeme to ešte vardenovať ani nič podobné. Hogridery dosť minulý život, každopádne dáme sem, lebo tam je bomba z tej onej. Vy ste mi písali, že nemám nič hovoriť pri útoku. Teda jeden typek to tam písal, takže ťa takto zdravím. Ak sa budeš sťažovať, že momentálne je vo videjku ticho, alebo je tam len pesnička, tak sa ospravedlňujem, ale môže za to jeden typek, ktorý proste napísal, že mám byť ticho, takže poprosím ticho. Music licensing reimagined. Okej, myslím si, že už môžem rozprávať. Ja som na to chcel len ukázať, že fakt by to bolo divné, keby som bol ticho, lebo proste sa týpek sťažoval na to, že moc rozprávam pri útoku. Ja som pozeral ten komentár, že... WTF? Akože chápem niektorých ľudí, že proste veľa rozprávam a tak ďalej, ale... Jak môže niekto napísať, že mám byť ticho pri útoku? Ja viem, áno, mal by som sa sústrediť viac na ten útok, ale... Whatever? Však ale to je proste... To je akoby, ja neviem. Každopádne už máme konečne 15 miliónov, čož som potreboval. Dáme stavať ešte aj Siege mešinku, dúfam, že nám neubudne moc miliónov. Dáme si request konečne. No a inak to som vám zabudol ukázať, mám prvý mortár na max. Vy ste ani nevideli, jak dávam tieto ďalšie, pretože to bolo proste postupom času, kedy som netočil a tak ďalej. Takže teraz vidíte prvý mortár na max, nech sa páči, krásne na pohodku. A je celkom pekný, ja som si zo začiatku myslel, aký je celkom taký tmavý dosť, ale teraz ako vidím, tak je dosť dobrý. Inak pripadá mi, že pridali zopár tu v Elixir kolektore, teda storage, že pridali zlaté tieto srandy hore. Neviem, či to tak bolo, alebo som to tak mal začal hrať, ale ja fakt neviem. Inak máme všetky kanály, všetky archetavry. Vlastne všetko máme maxnuté.
Bombtverky ste dokonca tiež nevideli, takže aj tie vidíte teraz konečne v priamom prenose u mňa na kanále, takto úplne v pohode. No a dáme posledný mortár. Máme 4 builderov, takže si môžeme dovoliť boom. Krásne, na pohodku. Za 8 dní, 11 dní a 15, 16 dní, to je úplne insane. Dobre, máme tu nejaký quest. Milión builder gold, okej, okay, poďme do builder base sa pozrieť, bum bum. Čo tu dáme za milión, megamine, to si nehaj. A upgradujem teraz hog gliderov, čo ste tiež nevideli, že v builder base mám hog gliderov. Čož sú títo trópovia poslední. Videl som od Galadona jeden útok, ktorý teda respektíve útočil s nimi, tak sa mi to celkom zapáčilo, tak som sa rozhodol, že možno si budem útočiť aj ja. Lebo za chvíľu v tejto base nemám čo robiť. Každopádne, goldy sme minuli, nemáme už kam dať goldy. Jediné, čo môžeme spraviť, je, že dáme elixír. Ale my máme ešte túto fullone. Ja som prerobil hrozne moc goldov, hrozne. Vyberieme to takto krásne. Už máme full dark inak, by the way. Ale strašne moc goldov som prerobil. Pretože v jednej CVL-ke, okrem toho, že som v jednej CVL-ke mal plný storage, tak som mal plný storage aj v druhej CVL-ke. A okrem toho, aby toho nebolo málo, tak som včera mal star bonus, ktorý som prerobil. Takže Bowtie, Logic, úplne fantasy proste, nerobte to, neskúšajte to doma a fakt toto, dávajte si pozor na to, či nemáte full treasure. Ja som to nechcel, lebo proste video, content, proste kápete, ale z nejakého dôvodu stáva sa aj v lepších rodinách. Každopádne, keď sa portneme túto do progress base, dnes sa to bude lepšie dávať v progress base. Ja som rozmýšľal, že si aj progress base túto... OK, tak to bolo ultra divné. What? What the fuck? Každopádne, bomb taverky na max, mortary na max, všetko máme z defenzy. Čo nám chýba sú všetky airbomby a všetky trepky. Ja som rozmýšľal, že či dám vlastne aj... Počkajte, tuto dáme statue, dáme ju sem tak. Že či dám aj hradby, alebo jak to spravím. No a ja som sa rozhodol, že ak mi vyjde, tak dúfam, že to vyjde. Ja dám save, lebo proste neviem, prečo tam nebola žiadna bejska, čo sa čudujem celkom. Ja som rozmýšľal, že napríklad tento like proste nepoužívam. Takže ja si copylayout, OK. A dáme si sem, jasné, budú tam stromčeky, chápem, v pohode. Jeden kanón, joj, to nebudem robiť z toho vedu, proste ošľahňam sem. Easy, save, OK. No a teraz si ju dáme aktívnu a konečne máme progress base, ktorá je vlastne tuto v tejto base. Wow. Jako, ja som to pôvodne aj mal, ale teraz to dávam sem. No a keď si všimnete, tak vlastne tu máme 6 dní za jednu bombu. Jedna bomba sa má upgradovať 6 dní? Ja som to, keď som videl, máme tu ešte aj 6 dní na toto a máme tu 7 dní na toto. Jako je to bez gold pasu a máme už 2 maxu, ale mne sa páči celkom dosť tie bomby a máme 3 builderov a máme aj builder potion. A keďže ja môžem minúť všetky na elixír, ale počkajte, musím vypočítať 4 milióny, tak to mi vyjde len jedna bomba, tak to som sprostý. Tak to som reálne tupý, ja som tu plánoval vypočty upgradeov, ty kokos, na milión týchto vecí, ja som čakal, že to je lacnejšie. Toto už máme na max, že? Všetko už tu máme na max. OK, tak ja som fakt úprimne čakal, že to bude lacnejšie. Tak ja dám asi Seeking Airmine na 4, to je 7 dní, to je 6 miliónov, to je dosť. Ale myslím, že je v pohode. A za zbytok bohužiaľ vy asi neuvidíte, takže 3, 2, 1, BOOM! Seeking Airmine, môžeme si ju presunúť, máme ju na max. 2, poďme dať najprv všetky Seeking Airmine, lebo proste tie trvajú najdlhšie a sú najdrahšie. A ja vždycky chodím od toho najdrahšieho. Hammer dávať na takéto srandy je blbosť. Takže myslím, že je v pohode. Hradeb mám už veľa nechybá, ale ešte aj tak si dáme nejaké... Ne, túto base nechcú. Ale aj tak si dáme nejaké hradby proste, ja neviem, túto. Budem pokračovať túto, takže jedna, druhá a môžeme aj tretiu za 6 mega, lebo 8 miliónov to sa hodí. Ale neviem úplne, či vyberiem 365 tisíc, ale OK, do it for the content, budeme mať 0 elixíru prvýkrát v histórii, myslím si, že za elixír, je počkať, my môžeme dať elixír kolektory za elixír, teda respektíve goldminy za elixír, tu je to opačne, a mi sa tie goldminy nepáčia, ja dám radšej hradbu a ukončiť to, bum, krásne, 0 elixíru, máme content, 0 elixíru v miniatúre, ale OK, môžeme dať elixír kolektor, ale... No OK, tak dáme jeden elixír kolektor, aj tak to naraz už nebudem dávať. Prvotný plán bol, že to dám všetko naraz, ale myslím, že to je zbytočné. 5 dní, 6 dní, 8 dní, 11 dní, mám dosť času teraz upgradovať len hradby, ktorý mi chýba mimochodom 24. No a ja si myslím, že to je z dnešného videa všetko, pokiaľ sa video páčilo, nezabudnite like, pozdraviť, pokiaľ si tu nový, nezabudnite zachať odber, zdieľaj toto videjku, budem neskutočne rád, ak ho zazdieľaš proste všetky, blablabla, po celom Facebooku, nech to teraz fičí, aj Instagram, a čo ja viem, čo všade, nech odbery, fičia a tak ďalej. No a nezabudaj, motiviky si od, stoj sa svojim názorom, myšlienkou, poď s tom a my sa vidíme všade, takže čau.